Poďte sa pozrieť, ako vyzeral náš Silvester. Minulý rok sme boli na Silvestra doma iba my traja s malou, takže tento rok sme urobili zmenu a išli sme na Silvestra k mojej mamine. No samozrejme outfity s trblietkami na Silvestra nesmú chýbať. No a potom vlastne my sme vyrazili už po obede, aby sme stihli všetko do večera nachystať. Keď sme prišli k mamine, tak sme samozrejme museli hneď zapnúť pesničky malej. No a Tamarka to hneď takto roztočila. No veď ako sa na Silvestra patrí. Ja som si potom dala čaj, pretože ako naschvál som 2 dní pred Silvestrom tak trošku ochorela. Potom sme urobili studenú misu a išli sme nachystať všetko ostatné na večer. No a potom už sme iba takto oddychovali pri telke a dali sme si dobroty. Potom vlastne sa malá stihla aj vyspať tak trošku, takže bola s nami hore. Potom sme mali takú nečakanú návštevu, no a potom sme si o polnoci takto všetci pripili aj s malou. Potom sme išli pozrieť von ohňostroj, no pôvodne sme plánovali ísť po polnoci domov, no nakoniec sme sa rozhodli, že prespíme u maminy. No samozrejme Tamarkin novoročný tanec, to nesmie chýbať. Ten ju ale aj unavil, takže potom som ju išla uložiť, my sme si pustili Netflix a dali sme si ešte niečo sladké.